Ahojte, dnes vás prevediem touto animáciou, ktorú by som zaradil do kategórie experimenty. Od samotného začiatku som vlastne nevedel, ako to bude vyzerať a skôr to bolo len o tom, že som skúšal jednotlivé veci, pridával, odoberal, menil nastavenia, aby som sa nejakému zrozumiteľnému výsledku dopracoval, pretože najmä mi išlo o to, aby som vyskúšal niektoré konkrétne nastavenia v Geometry Notes, ale vo výsledku som aj niečo použiteľné vytvoril. V prvej fáze to bolo o modelovaní, kde som sa snažil vytvoriť takúto, povedzme, guľu, ktorá má nejaké také organické prvky a nevyzerá úplne mechanicky, čo sa mi metódou pokus omyl, myslím si, že aj celkom slušne podarilo, ale už tu som si zarobil na veľký problém s tým, že tak ako som to mal nastavené, to bolo síce fajn, ale na výpočtovom výkone si to vybralo veľmi veľkú daň, na čo som prišiel o nejaký čas. Takže v tých prvých krokoch som nejaký problém nemal, bolo to vyslovene iba hranie sa a asi po 15 minútach som sa dostal k takémuto modelu, ktorý tu môžeš vidieť. Zatiaľ holý bossy bez všetkého, ale už tá jeho geometria je celkom zaujímavá a dalo sa s ňou teda pracovať ďalej. Následne som ale ešte chcel, aby v prípade tej animácie tam bolo aj nejaké také intro, kedy sa tento model nejak v priestore objaví, nie len tým, že tam pribehne kamera, takže cez Geometry Notes som tam pridal nejaký veľmi jednoduchý efekt s názvom Delete Geometry, ktorý si niekedy možno ukážeme podrobnejšie, že čo všetko sa s ním dá, lebo je to fakt jednoduché. No ale už tu som začal pozorovať prvé náznaky toho, že ten playback time nebude veľmi dobrý, pretože ten model bol veľmi náročný a súčasne počítač nahrával celé video v 4K, lebo prečo nie, radšej mať. Takže od toho momentu som pracoval aj s takým medzistupňom, kedy v tých Geometry Notes som si vypol posledné 3 bloky, aby ten roztrapkaný efekt sa dočasne skryl a pracoval som len s takou pomyselnou guľou, kde si viem jednotlivé animačné časti ladiť, časovať, že ako to ide, aby to nebol veľký problém, pretože ak by boli všetky tie parametre zapnuté, tak by to ten počítač ani nemusel vôbec zvládnuť. Čiže našiel som si nejaké dočasné riešenie a ten výsledný renderovací čas ma vôbec nezaujímal, lebo ako už som spomenul pri inom videu, tak používam renderovaciu farmu, takže to už je ich problém. Mal som teda vytvorenú náročnú geometriu, jej odhalenie cez Delete Geometry a to boli asi tie najnáročnejšie veci, ktoré som potreboval vytvoriť. Všetko ďalšie potom už bolo len také freestyle hranie sa, kedy som pridával materiály, svetla, skúšal som nejaké pohyby kamery, rotácie a tak ďalej, aby som hľadal, že aká tá animácia konkrétne má byť, pretože som nemal nejaké konkrétne zadanie, že presne takto to má vyzerať a takto sa to má hýbať, takže to bolo vlastne len o skúšaní. No a hneď keď som aplikoval teda tú prvú vlnu materiálov a nasvietenia, tak už to nabralo nejaký taký slušný rozmer a začalo to vyzerať veľmi zaujímavo a už tu sa mi začali v hlave črtať nejaké ďalšie veci, ktoré s tým chcem spraviť. Opäť som sa nechal uniesť, opäť som to trošku prehnal a už ani s vypnutými náročnými efektami mi to nešlo tak úplne hladko, takže zase som to musel trošku osekať naspäť. Ale aj napriek týmto ústupkom som bol zatiaľ v tomto štádiu veľmi spokojný. V tejto verzii som pristúpil aj k tomu, že som na celý vizuál vo výsledku aplikoval aj chromatickú aberáciu, alebo inak povedané aberácia šošovky, či optický jav, ktorý je napríklad pri klasických fotografiách veľmi bežný. Určite ste sa s ním stretli, len ste si možno neuvedomili, že je to práve toto. Zjednodušene ide o to, že svetla rôznej farby sa lámu trošku odlišne a preto to vytvára práve takýto efekt. Po vygenerovaní ďalšieho style frameu som nejak zhodnotil, že pozadie by malo byť tmavšie, alebo inak to s tým svetlom nebude úplne vhodné alebo také dostatočne dramatické. Takže prišla druhá vlna úpravy materiálov, animácií, pohybov, svetiel, až kým som sa nedostal k takému výsledku, s ktorým som bol naozaj spokojný. Hýbalo sa to ako malo, bolo to pekne nasvietené a animácia bola v podstate dostatočne plynulá na to, aby som to mohol nechať renderovať.
Pri týchto projektoch je aspoň pre mňa najlepšie to, že sú to v podstate experimenty, takže každý ďalší krok môže priniesť niečo, čo som absolútne nečakal a ja si to potom vždycky pamätám, zaznačím, aby som to vedel potom niekedy v budúcnosti použiť v nejakom inom projekte. Konkrétne tento projekt splnil úplne účel, lebo minimálne 2-3 veci, ktoré sú tu aplikované, využité, boli pre mňa úplne nové, musel som si ich nejako dohľadať, musel som sa s nimi trošku pohrať, poskúšať, čo sa s nimi dá robiť, čo sa s nimi nedá robiť, alebo kde sú tie limity, ale som spokojný. Takže ešte raz video.